Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Vážený pán komisár, v úvode mi dovolte poďakovať sa za túto iniciatívu, ktorá, verím, pomôže tisícom mladých ľudí zapojiť sa do dobrovoľníckych projektov alebo si nájsť stáž či pracovnú pozíciu. Ako pri spustení tejto iniciatívy odznelo, a teraz ste to, pán komisár, aj potvrdili, projekt chce osloviť aj mladých ľudí zo znevýhodnených skupín, vrátane mladých so zdravotným postihnutím. Ako som však už bola upozornená, samotná webová stránka, kde sa môžu záujemcovia registrovať, nie je dostupná v posunkovom jazyku pre nepočujúcich, ani preložená do ľahkočitateľného štýlu pre ľudí s mentálnym postihnutím, pričom je zrejme, že bezbariérovosť musí byť zabezpečená na všetkých úrovniach, a teda nielen v rámci projektov, ale už aj pri samotnej registrácii účastníkov. Rovnako musí komisia zabezpečiť efektívnu kampaň, aby sa komunity, ktorým je iniciatíva adresovaná, dozvedeli o všetkých možnostiach. Do programu sa už prihlásilo, bolo to tu povedané, viac ako 26 tisíc mladých ľudí, ktorí čakajú na ponuku stáže učňovskej prípravy, pracovnú pozíciu alebo dobrovoľnícku činnosť. Toto číslo bude narastať a je nevyhnutné, aby bolo čo najskôr doriešené aj financovanie celého programu bez toho, aby ohrozil už dobre fungujúce programy ako Erasmus+, či Európsku dobrovoľnícku službu. Verím, že komisia pri tvorbe svojho legislatívneho návrhu už teraz spolupracuje s tretím sektorom, najmä so zástupcami dobrovoľníckych centier, ktoré majú skúsenosti priamo z terénu. Aj týmto spôsobom môžeme ustriehnuť, aby si dobrovoľníctvo zachovalo svoj charakter a nebolo zamestnávateľmi zneužívané na miesto platenej práce. Ďakujem veľmi pekne. Rozumiem. Doamna Jiménez. I appreciate really this very fruitful exchange of ideas and let me first thank you the support, the broad support you've shown for the general objectives of the European Solidarity Corps. Let me thank Ms. Zitniańska, her concerns on the accessibility of the portal. We are working on a more accessible format of the portal, just because it's our personal mission as well to make it accessible for the handicapped people and for less fortunate people as well.